Čaute, čaute, zdravím vás, gumení chlapci. Carry on tradition. Tak, jak sme v 84. tu kedysi dávali street dance podchode underground, tak sme oživili starú tradíciu, vrátili sme sa starým koreňom, zaspomínali sme si, prilákali sme mládež okolo jednúci, tak, jak to bolo v 84. okolo jednúci, žili s nami, vnikali tú atmosféru. Teraz sa to presne opakuje. Proste to je úplne niečo iné, keď jeden druhému ukáže, že čo vie, mladí chalani, aby pocítili tú atmosféru, aká bola kedysi. Pred 30 rokmi som tu takto tancoval ja, tvoj otec, Braňo a Karol Zajac. A gumene chlapci. V podchode sme začínali, v podchode končíme. Nie, končíme. Dobre sa tancovať. Dobre sa tancovať. Tradícia, jak sme bola keď tancovali v 83. roku, v 4.5. Ľudia to žrali. Som rád, že ešte ako 53 roční môže pozrieť aj Laco Strajka, mojich dobrých kamarátov, Baťaniho a tak, Malovca, všetkých, aj teba. Ja som veľmi šťastný, že tu vôbec aj tancujeme. V 1984 sme tu breakovali a trénovali ako tínejdžeri a teraz sme sa rozhodli, že v tradícii budeme pokračovať, píše sa rok 2012. V 80. roku sme breakovali a nás zaháňali policajti, aj nás cítili, boli sme tam vyzvedať, odkiaľ to máme, západ a takéto veci. Dumali chlapci, nová generácia, to najkrajšie, čo môže byť spojenie síly, komunity, tak to má byť, aj tam, kde to začalo. Povoliť sa k podchodu.
Pamätám sa, tancoval som tam ešte ako malý, celý môj hud. A s mojimi homies, mojimi kamarátmi. Takže ďakujem za túto chvíľu. Gumení chlapci, nová generácia, jedna crew, jedno spojenie, One Slovakia. Yeah.